tak ako ja vnímam slovenský záujem, slovenská bezpečnosť je dnes spätá s bezpečnosťou Ukrajiny. My nepotrebujeme mať Bielorusko v Užhorode. Vidíme, čo sa deje na polsko-bieloruskej hranici. Vidíme, že proste v podstate len tým, že my hraničíme s Ukrajinou a nehraničíme ako bezprostredne s režimom, ktorý bol absolútne lojálny teda Putinovi a ktorý vlastne funguje v tých jeho hrách, že tu budeme mať nejaké proste problémy. To, čo my potrebujeme, a som presvedčený, že je dlhodobom záujme Slovenskej republiky, je integrácia Ukrajiny do jednotného trhu EÚ. Oni ešte musia naplniť asociačnú dohodu. My by sme im v tomto mali pomôcť, lebo tým reálne vieme akože pomôcť. No a pretože jednoducho jej účasť tej Ukrajiny v jednotnom trhu bude znamenať nový rozvojový impuls pre vyrovnávanie regionálnych disparít v rámci Slovenskej republiky. Máme problém, že východ máme stále menej rozvinutý. A je to aj dôsledku tej marginalizácie toho východu kvôli tej hranici. Čiže keď Ukrajina, podobne ako tuto bude Burgenland a Bratislava, a keď proste tam bude to fungovať ako normálne, tak to bude dodatočný rozvoj. Keď si zoberieme čísla, v roku 2019 pre Národnej banky Slovenska, ak som si pozeral aj zoznam tých firiem, to sú malé a stredné slovenské firmy, investovali na Ukrajine 190 miliónov eur. A to je pomerne veľa na slovenské pomery. V Rusku pre porovnanie 35. Tam je niekoľko investícií, hlavne teda Matador, Puchov, Omsk, Šina, vyrábajú pneumatiky a tak, ale vlastne na Ukrajine 190 vznikajú prirodzené nejaké reťazce, ktoré sú zaujímavé pre slovenský biznis, malý a stredný, z hľadiska fungovania na európskom trhu. Plus, ak si zoberieme štruktúru obchodu, tak dobre, s Ruskom máme niekoľkonásobne väčší, ale z toho, ak odrátame naše platby za ropu, zemný plyn, jadrové palivo a iné suroviny, ktoré vozíme z Ruska, tak u nás argument. Rusko nás oslobodilo. Ale z tých 20 miliónov vojakov Červenej armády, ktorá nás oslobodzovala, Červená, to bola sovietská armáda, kde boli príslušníci všetkých 15 národov, takmer polovica, 8 miliónov boli Ukrajinci, 6 miliónov boli Bielorusi. A potom ďalšie. Všetkým samozrejme patrí vďaka, ale my na Slovensku vieme, že nás oslobodili Rusi. Hej. Ale kto reálne zaplatil ako za cenu za to naše oslobodenie a čo to znamená, my to nevidíme. My to nechceme vidieť, neviem z akého dôvodu. Proste my sme vo východnej Európe slepí.